Ľudia, dosiahli sme 7 odoberateľov. 7. Veľmi vám za to ďakujem, veľmi. Chcel by som povedať, že ideme dosť hore, lebo dneska, sorry ľudia, ale dneska ráno som mal ešte 5 odoberateľov, jak sme natáčali videa, tam bola, že úplne, že čiernulinúčka tma. No a ľudia proste, mali sme tedy ešte 5 odoberateľov. No a teraz sa stala jedna vec, že očarovali sa ku mne už plus 2 odoberatelia, čiže mám z toho veľkú radosť, že sme sa z jedného odoberateľa dostali šup na toľkátich. Takže mám veľkú radosť a snáď sa nám takto bude dariť aj naďalej. Ľudia, pozrite, ukážem vám to na mobile, lebo ja som fakt rád. Proste, vidíte ľudia? To som ja, Marian Kucera, a ja sa sám odoberám a veľmi vám ďakujem, lebo mám to. Dali sme to. Ďakujem. Čaute a uvidíme sa zajtra, alebo možno ešte dneska. Čaute.